Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool Combat! Čaká nás level menom Návrat Agrippy. Zefektívni svoj kód pomocou pokročilých funkcií. Ciele vyčisti luku od ogrov. Úloha je rovnaká ako v Agrippovej obrane, ale na riešenie využijeme pokročilú prácu s funkciami. Funkciu môžeme použiť na výpočet hodnoty a potom tú hodnotu vrátiť. Na vrátenie hodnoty z funkcie sa používa return. Takže return je nielen dôležitá zbraň každého tenistu. Return nemusí byť taký výbušný, ako to bolo v prípade návratu Djanga. Django! You open it, son of a... He's the guy who's the talk of the town with the restless guy. Takže čo robí ten return pri funkcii? Máme tu definovanú funkciu trojnásobok s parametrom a. Vo funkcii sa hodnota toho parametru a trikrát sčíta sama so sebou, čím získame trojnásobok a potom ten trojnásobok vrátime. A kde sa vráti? Vráti sa na to miesto, kde sme tú funkciu volali. A tú funkciu voláme tu. Takže hrdina potom povie, pevný text sa dáva do úvodzoviek, hrdina povie 3x3 sa rovná a k tomuto reťazcu sa pridá výsledok tejto funkcie, návratová hodnota, čo bude 9. Takže hrdina povie 3x3 sa rovná 9. A podobne aj tu, hrdina povie 4x3, to je pevný text, zavolá tú funkciu s argumentom 4, 4 plus 4 plus 4, to je 12. Tu sa vracia tá 12 na miesto, kde bola tá funkcia volaná. Takže toto sa nahradí 12. Takže celý text bude 4x3 rovná sa 12. Takto teda funguje return, návratová hodnota vo funkcii. Takže máme definovať funkciu nepriateľ v dosahu s parametrom enemy, ktorá má vrátiť pravdu, ak je nepriateľ bližší ako 5 metrov. Takže si musíme zistiť vzdialenosť k nepriateľovi pomocou metódy vzdialenosť q. Hľadáme vzdialenosť k nepriateľovi, takže tu bude argument enemy. Tu vzdialenosť si uložíme do premennej distance a ak tá vzdialenosť bude menšia ako 5 metrov, je menšia ako 5 metrov, tak máme vrátiť pravdu. No a ako náhle program narazí pri definícii funkcie na to slovo return, tak sa ukončí vykonávanie tej funkcie a tá návratová hodnota sa pošle tam, kde tá funkcia bola volaná. Takže ak tá vzdialenosť bude menšia ako 5, tento riadok sa nevykoná. Ak tá vzdialenosť nebude menšia ako 5, tak sa vykoná tento riadok, ktorý vracia nepravdu false. Tu máme definovanú funkciu sekaj alebo zaútoč s parametrom enemy. Ak je pripravené to sekanie, tak budeme sekať, inak budeme útočiť. Tu máme cyklus while true, v ktorom si nájdeme najbližšieho nepriateľa, uložíme ho do premennej enemy. A ak ten nepriateľ existuje,
tak ideme skontrolovať tú vzdialenosť k nepriateľovi zavolaním funkcie nepriateľ dosahu s argumentom enemy. Takže voláme tú funkciu. V tej funkcii zistíme si vzdialenosť tomu nepriateľovi. Ak tá vzdialenosť bude menšia ako 5, tak sem sa vráti true, pravda. Takže ak to bude pravda, tak opäť voláme ďalšiu funkciu, túto. Sekaj alebo zaútoč. No a ak to nebude pravda, tak tu sa vráti false, to znamená, tento riadok sa nevykoná. Pretože chceme útočiť iba na nepriateľa, ktorý je bližší ako 5 metrov. Takže čakáme na priblíženie. Clive bolo pripravené, použili sme ho. Clive budeme môcť použiť až o 10 sekúnd. A pri tomto útoku by už malo byť Clive pripravené. V tomto leveli sme si ukázali pokročilú prácu s funkciami. Oboznámili sme sa s návratovou hodnotou pomocou return. Thank you.